Sezónou Fortuna Ligy 2016-2017 sa rozlúčime zápasom proti Prešovu. V momentálnom čase asi jeden z najdôležitejších zápasov sezóny. Tak je to určite najdôležitejší zápas sezóny, ale určite nás nečaká nič jednoduché, pretože super bude mať dobre organizovanú defenzívu a bude vyrážať do rýchlych protiútokov, čiže potrebujeme byť my v ofenzíve efektívne a hlavne potrebujeme mať dobrú organizáciu hry po strate lopty, pretože super má veľmi nepríjemné breakové situácie, ktoré má dobre zvládnuté. Ako čaká nás dôležitý zápas, ale potrebujeme myslieť na nás zápas a nie na to, čo sa bude na iných hryskách. A ako si pamätáš na posledný zápas proti Prešovu, ktorý sme doma odohrali? Tak boli veľmi nepríjemní a vypracovali si tu možno 3-4 dobré príležitosti z breakových situácií, čiže na to si budeme musieť dať pozor, budeme musieť zvládnuť defenzívne štandardné situácie a hlavne byť efektívni, pretože určite tie šance prídu a potrebujeme ich premieňať. Tak myslím si, že Prešov príde, tak aj, jak aj po minulé zápasy, bude brániť a hrať na rýchle protiútoky. Spoliehať sa na nejakú štandardku, tam musíme byť zodpovední každý jeden a uskakať to tam proste a hrať svoju hru a vyhrať zápas. Celý týždeň sme sa postivo pripávali a kvôli takýmto zápasom proste trénujeme a hovorím, potrebujeme hlavne mať čistú hlavu nachystanú na tento zápas a pokiaľ to zvládneme mentálne a tá hlava to zvládne, tak určite máme väčšiu kvalitu ako super a budeme ju musieť ukázať na ihrisku v tých 90 minútach a tešiť sa z víťazstva. A čo cítiš z kabiny pred týmto zápasom? Veľké odhodlanie, vyhrať zajtrajší zápas, veľkú energiu a túžbu dosiahnuť náš vytúžený cieľ. Najlepšie by bolo, keby prišiel plný štadión rozlúčiť sa s tou sezónou a dúfam, že ich odmeníme dobrým výkonom a hlavne víťazstvom, že budú spokojní, ale ako hovorím, určite treba prísť v hojnom počte a vychutnať si ten zápas, pretože bude znova prestávka a dúfam, že tí ľudia sú hladní po futbale a sú hladní po nejakom úspechu. Proti Slovanu nám veľmi pomohli, za čo sme im veľmi vďační, proste hnali nás dopredu a možno aj vďaka tomu sme strelili na konci ten gól a týmto by som ich chcel pozvať aj na tento posledný domáci zápas túto sezónu. Verím, že nás prídu pozbudiť vo veľkom počte a spolu to dokážeme a postupíme tam, kde všetci chceme byť. Potrebujeme byť koncentrovaní na každú jednu minútu v zápase a potrebujeme sa sústrediť na to, čo bude tu a na to, čo bude tých 90 minút. A pokiaľ to zvládneme a splníme taktický pokyn, tak môžeme ten zápas dotiahnuť do víťazného konca, čo aj chceme. Ale ako určite nás nebude čakať nič jednoduché, pretože tie defenzívne bloky sa nám darí ťažšie otvárať, ako keď tu príde hrať super otvorený futbal, čo vyhovuje aj nám. Čiže hovorím, budeme musieť si dávať pozor na rýchly protiútok, dobrá organizácia hry po strate lopty a byť efektívni a túžiaci a odovzdať maximum v tom poslednom zápase, čo v nás je a uvidíme po zápase, kde to vypáli a čo to vypáli. Šanca hrať Európsku ligu budúcu sezónu stále žije, tak my sa o ňu budeme biť do poslednej sekundy.